prichádza turnaj. Milí hráči, srdečne by som vás chcel pozvať na vianočný turnaj. Vítaný je každý tým, ktorý má chuť si zahrať, niečo si dokázať, zabaviť sa, zmerať si sily so súperom a v neposlednom rade aj vyhrať. Teda to zhrniem, vítaní ste všetci. Turnaj sa bude odohrávať na 6 serveroch s kvalitným turnajovým systémom a admin tímom. Systém turnaja bude štýlom skupín. Počet skupín bude záležať od počtu prihlásených tímov. Zo skupiny postupujú týmy, ktoré sa umiestnia na prvom a druhom mieste. Tým, ktorý sa umiestni na treťom mieste, však bojuje o záchranu. V jednej skupine budú 4 týmy. Turnaj sa bude hrať formou 5 vs 5 na ligových mapách. Aby ste sa mohli zapojiť do turnaja, je nutné splniť niekoľko náležitostí. Vyplniť a poslať prihlášku, ktorú stiahnete v popise videa alebo na stránkach Urna Gaming Portal. Prečítať si pravidlá turnaja a oboznámiť s nimi svoj tým. Ak všetky tieto veci splníte, ste o krok bližšie k výhre, ktorá pozostáva z vecných cien. Prvé miesto získava klávesnicu pre celý tým. Druhé miesto server pre tým na celý mesiac. Tretie miesto VIP účet pre všetkých hráčov týmu na celý mesiac. Nezúfajte, ak sa náhodou neumiestnite na prvých troch miestach. Keďže sú tie vianočné sviatky, Urna Gaming Portal daruje 5 VIP na mesiac zdarma pre 5 náhodne vybraných hráčov. O ceny do turnaja sa postaral nový sponzor Urna Gaming Portal Aleš Xendery Svoboda, ktorému týmto veľmi pekne ďakujeme. Tak neváhajte a prihláste sa aj vy do turnaja. Pozdrav.